Prečo kupuješ scoutku priebanú? Vy ste kokoti, fakt. Čo to za retarda kúpil scoutku, im povedz. Ježiš, a ty kúpiš len Deagle a ešte proti Forzbaju, ty si ďalší. Chod do piče, ako ja ťa jebím. Long, dvaja už vybehli. A to nie, long sú, bo ale nemáš. Dobre, vo flashy ma dá, vo full flashy! To nič, Grim. Vo full flashy mi dá hlavu, niekde do piče. Priebaný. Do tela mier, do tela mier. Ale bež, nemáš čas. On má jedno HP! Ale on strieľa do kraviče, ktorá nejde moc. Ľubo, Ľubo, daj mi vypo, fakt. Ty si priebaný. Neviem, to na mňa hovorí. Dobrý pík. Hod do piči, ako. Ja to môžem dať. Kde je vypo? Ale on sa hýbe ako autista priebaný v kuse. V kuse sa hýbe ako priebaný. On nestojí nikto. On nevedia zastať do piči a strieľať. Behu strieľajú, priebane hovda skurvené. A si kde bol? Ty mal si byť na B. Ja som ho flashol presne dostal do držky flash, ty kokos, chod do piči ako. Som prešiel. Čo, koľko? Koľko? Daj mi boost na... No B. Ja idem. Hodíme granát zo šoktu. Môžem ja takú smol mať? Môžem ja takú smol? A šok tiež. Dupne. Môžem? Lebo proste... 89 štyroch! Môžem za šebe, nie? Long. No dobre, tak on je smolku za vami. Nice. Také do piče, ja si čítam chat do piče a nemôžem sa... Tak ho nečítaj. Máme z piči, chlapci, máme z piči, nebudem si čítať. Veku vyrajú kola. Drachy. Je tam tak niekýko? Neviem, škvernul, takže asi je. Tam prišiel na večko. Dobre! Ja to môžem zjebať. Zase cez flash. Ešte jeden tam, ešte jeden. Arčka, ešte jedna. Jeden na bečko išiel, kýko. Dobrý flash, ty koko. Zbrať. Čo, budem dávať také bomby teraz. Čo, už som niekde počul. Dobre, dobre, tretia jednotka za sebou. Tretia. Ako dobre? Dobre. Na warmape takéto pičoviny dávajú. Tryhard. Kot. No, to je vidá, to môžem. Je na zlej strane. Húra, Vánoce, Vánoce prichádzajú. Radujme sa, hulme sa. Kto má takú teplú, modrú, kriklavú farbu? Ujeba som. Dobre. Dobre! Na mide sú. Choď do plnú, ja tu budem. Ej, idem do paka. Toto už není možné! Má 20 HP môže mať. 20 HP môže mať. Ja to tortkám. Bežia Ačko. Zapamiete už. Podľa mňa je za 100 eur. Smokli mid teraz, pozor! Kámo, ja som sa zlákl a koko, ja som sa zlákl. To je to vaše voice enable 1 do piči. No ja som sa dosral skoro, keď to zaziapal. Musí na plente, má maličko. Plente. Dal mi jedna! Chod do piče! Príde oco teraz zjapať, pozeraj. Videl si, ak mi zajebal? Videl mi, ak mi zajebal, mi totálku. Ale dobre, chalni. No čo, chlapci? Nemám vestu? Prečo nemám vestu? Ja som mal 3000... Aha, dobre. 3600 som mal a nemám vestu? To koľko stal ten kavál? To je nejaký drahší, nie ty kokot? Yeah.